ako každý rok, aj tohto roku po zimných mesiacoch prichádzajú tie jarné, čo je sezóna pre záhradkárov, chatárov, chalupárov, vinohradníkov. My sa nachádzame práve v jednom z tvojich vinohradov, ale ako vidím, už máš ostrihané. Znamená to snáď, že už je na túto prácu neskoro? Nie, nemyslím si. Po mojich 10-ročných skúsenostiach tu v Krupine taký najhodnejší termín na strihanie viniča rôznorodého tu v Krupine je od Mateja do Aleny, čiže od 24. februára do 27. marca. Hlavne keď sa jedná o takú nadmorskú výšku ako tu, že sme vo výške prakticky 500 metrov nad morom. V čom spočíva vlastne to základné ošetrenie viniča, toho jarného ošetrenia? No každý má k tomu individuálny prístup, sú nejaké pravidlá, ale ja som si zvykol tak, že nad hlavným vodiacím drôtom držím iba rodiace prúty. Ostatné staré drevo sa snažím udržať vždy pod týmto. Príklad tu vidíte, tu je prúd, na ktorom bude budúca úroda, tu je záloha, keby sa niečo stalo, ale tiež na to, aby som budúci rok zase túto hornú časť zobral dole a z tejto mi vyrastú nové prúty, na ktorých dopestujem, na ktorých bude potom budúca ročná úroda. Pretože z jedného púčika ideálne 2 až 3 strápce môžu byť. Takže ja mám taký zvyk, že nechám od tých 5 do tých 7 očiek, pretože niečo vylomia vtáci, niečo vietor. Proste tak sa mi toto osvedčilo na Krupine Starej Hore. Priznám sa, že ja nie som veľký vinohradník, ale z rozprávania a z práce môjho starého otca som si zapamätal, že hrozno sa striha nad druhým púkom. Tuto vidím je taktika trošku iná. No, taktika trochu iná. Dobre to za druhým a tretím púkom strihať. Ukážem vám to potom na strieborčine trošku ďalej. To je samostatne rastúce. Ale vec je potom tá, že nám to drevo stárne. A tak ako víte, nechcem to hovoriť, ale mnoho vinohradov v Krupine, že majú vyťahnuté staré drevo až po túto druhú alebo tretiu úroveň. A tým pádom už ďalej nemajú kde strihať. Spodok sa im to vyholuje a prakticky tú úrodu majú len na samom vrchu, pretože hrozno je ako liana, najradšej rodí tam, kde má slnko na samom vrchu, ale spodok zanedbáva. A takto to donútim, aby tie mladé prúty boli v tej nižšej výške, aby tá zberná časť bola od tohto hrubého drôtu tu až maximálne po túto. Tu rastú tie, na ktorých sú strápce budúce. Používa sa aj nejaký postrek? No tak ja sa tu snažím maximálne na všetkých tých stromoch, ktoré sú tu aj rastlinkách, najmenej používať chémiu. Takže na toto hrozno nepoužívam žiadne postreky, preto sa jedná o konkordiu čiernu, takzvanú, alebo tiež bielu. Sem tam medzi tom ešte aj niektoré kmene sú otelo čierne alebo biele. Takže ja tu nepoužívam postreky. Čo sa týka strieborčiny, tiež som skúšal to bez postrekov, ale ako vám ukážem, tam je nutný postrek. A striekam tak, že pred kvitnutím a po kvitnutí dva postreky v kombinácii aj na pernosporu, aj na mučnatku. A s tým si vystačím do jeseni v týchto podmienkach. Tak áno, tak sme sa dozvedeli a sme vlastne vo vinohrade, ktorý už ostrihaný, ale presuňme sa a ukážme nášmu divákovi, ako presne sa má strihať. Ale tak má sa strihať aj takto, ale tam si ukážeme, ako sa striha staré 40-ročné hrozno. No presunuli sme sa o pár metrov ďalej a vidím celkom zvláštny druh dreva. Čo to je? No už nie sme vo vinici, tak to je taký, by som povedal, hroznový solitér. Tak tento tu koreň, ten je 40-ročný koreň prinesený odrezok z gubáňa. Na tej gubáni, keď bola pani Pospíšová povedala, no tak toto je tu najstaršie hrozno, ktoré ste mi v Krupine ukázali, tak je to strieborčina. Takže ja ho volám aj strieborčina, je to pravda. Je to celkom iné ako konkordia, celkom iné ako oteláky, celkom iné ako ostatné hrozná. Je to typický strapec, keď však príjete na jesen, dúfam, tak to uvidíte, pre hrozno, z ktorého sa robí víno. Nahusto s drobnými bobulkami šťavnatými. Tento je už dobrý, tak som tu som starý nechal, z vrchu išiel preč a nechal som tento mladý zo spodu, lebo na jednoročnom dreve, ktoré vyrastá z dvojročného, je najlepšia úroda. Tak, teraz k jeho strihu. Som vám povedal, že to bude trošku odlišné od tohto, tak tu vidíte to staré drevo, ktoré sa snažím udržiavať. Na ňom sa strihá, ako si bol spomínal, aj tvoj starý otec, že na dve, na tri očka, tak aby sa to udržiavalo. Problémem je ale ten, že keď to takto striháme, tak časom sa nám táto vec stane. Že tu zarastá staré a na konci sú už také tenké prútiky, že na nich sa nedá očakávať úroda, alebo jednoducho aj v zime vymrznú. Preto ja som si urobil znovu pomôcku,
že som z mocných prútov spravil ponáranie, tu vidíte jedno, to je tohto ročné a tu už je viacročné. Takže ak by mi náhodou ten hlavný kmeň povolil a skončil, tak ďalej by som potom pestoval na tom, na tejto časti. Aj tak mám v pláne, aby som z tohto vypestoval týmto smerom nové rady tejto strieborčiny. Tak dostali sme sa konečne k samotnému strihaniu. Ako sa striha? Samozrejme, musíme sa snažiť, aby nám tie prúty, ktoré nechávame na úrodu, vyrastali, to boli, aby boli jednoročné, pekné, zdravé, takéto, z takéto hrúbky zhruba trošku menšie ako malíček. Takže tak, ako som ukazoval, strieborčina sa dosť ťažko rozmnožuje takýmito odrezkami. Tu sa mi podarilo zapestovať ju, tieto dve odrezky a teraz si môžeme na nej ukázať aj ten rez. Takže ako tradične, najlepšia úroda je z jednoročného dreva, ktoré vyrastá z dvojročného. V tomto prípade sa nám jedná ale o to, že potrebujeme tieto mladé trošku, ako sa hovorí, usmerniť. Takže necháme si mocnejšie jednoročné, zase na tých 6 od 5 do 7 púčikov, ako to vychádza. Spodnú časť tu nepotrebujem, bo to je mladé, ideme ho formovať. No a tu si necháme takú zálohu, keby niečo bolo potrebné. Tu je druhý korienok, ten je už pekne zapestovaný, vidíte tu z dvoch pukov vyhnalo jednoročné drevo, z dvojročného. Takže ten spodný necháme na zálohu, horný, je to prakticky rovnaká výška, 6-7 očiek. Priviažeme sem. Ešte na priviezovanie, prosím vás, ak sa to dá, treba všetkých poprosiť, aby to nepriviezovali motúzmi, lebo potom, keď ma zavolajú strihať, sa to veľmi zle striha. A je veľmi lacná takáto látka, takýto uväzovací drôtik, ktorý do roka zrzavie znie a s ním sa veľmi dobre priviezuje. Je to jednoduché a tento potom sa môže aj nožnicami krásne strihať, tým pádom máme to zaistené, že tie nožnice si nezatúpime. No ešte motúz je nepríjemný, lebo sa zasekávajú nožnice, ale najhoršie, keď dá niekto drôt a drôtom uväzuje tieto operácie. Videli sme už, ako sa teda to hrozno striha. Čo však, ak chcem dosádzať? Ako sa doplňa vinič? No tak trošku to má špecifiku v takýchto viniciach dosádzať, pretože moje skúsenosti boli, že keď som dosadil z prútov zapracovaných ako s korienkami zapestovaných, tak obyčajne po roku, alebo niekedy aj po dvoch mi to vyskúšal. Takže som skúsil tzv. Potápanie. Nech sa páči, tu je taký príklad. Tu je materská rastlinka, tu mi chýbala rastlinka, tak som ju ponoril, tam som ju prichytil, zasypal zemou. A toto potápanie sa mi osvedčilo tým, že veľmi skoro je tu úroda. A druhá vec, túto rastlinku určite tie ostatné príjmu. Ďalšou veľkou výhodou je, alebo skúsenosťou, že nemôže sa druhý deň, druhý rok odseknúť táto rastlinka. Treba ju nechať aspoň 2-3 roky, čo ja mám skúsenosť. Ona začne tak tenknúť, tak ako slávnuť, stárnuť. A vtedy už odstrihnem, lebo viem, že naplno funguje táto nová rastlinka. Keďže tu sú ťažšie podmienky ako niekde na juhu Slovenska, takže toto sú moje skúsenosti odtiaľto, zo Starej hory. Takže toto sme povedali, sami vidí všetko, čo sa týka viniča. Poďme sa pozrieť aj na stromy. No všetko, čo sa týka jarného ošetrenia viniča, no potom ešte je letné a najsem treba pozbierať aj úrodu. To bol vinič, ale vidím tu veľa stromov, po väčšine starých, nebolo by to vyrúbať alebo nejak ich preriediť? Jaj, tak to nie, pán redaktor, v žiadnom prípade. Viete čo? Tak tieto stromy ešte štepil môj starký, sú to končiarky, tie veľké, a doniesli svoju úrodu. Ten starý strom, ten potrebuje len, aby sa trošku preriedil tá koruna, a tie staré kmene, tie krásne nás tu potiahnú. Bola by to veľká škoda ich vyrúbať.